alebo dobré poobedie, krásne vám prajem. Vážený pán starosta, vážení rodičia, drahí kolegovia, milí žiaci. Vítam vás na dnešnej Vianočnej akadémii, ktorou by sme chceli ukončiť rok 2024. Ani sme sa nenazdali a 365 dní preletelo, znovu je tu čas vianočný. Čas, v ktorom sa všetko akosi spomalí a stíchne. V tejto čarovnej atmosfére Vianoc si deti z materskej školy a žiaci Spojenej školy v Bošáci pre vás pripravili program, ktorý, ako dúfame, vám spríjemní tieto chvíle. Takže prajem vám krásny zážitok. Na obláčku som si žila,
Dýchol bielý mráz, svoj sníčok do okien, všade vôkol nás sa zjavil bielý serien, len v očkách detí stále svieti sen. Keď zima kreslí bielu kríku strých, iba v očkách detí zvonia rolničky. Svet je zrazu malý, maličký. Že tú cestu chápe, cestu možno podniknúť za každou tvárou. Hlavne neplazí, bez hviezdne obraty, keď si sám aj zabrám, keď mi v srdci rodička, neká cesta čistým strebom. Zarazu sám, tak sa rýchlo pridaj k nám a nech v tvojej stále vážnej tvári pieseň čistým striebrom zazvoní. Na tej
kde sa zlo na dobro mení. Pod červenou muchotrávkou šmokovia sú v tieni. Mimo nich zas vymýšľajú, mekví na nás čaká. V rozprávke je všetko možné, aj vycvičiť draka. Zatvor oči, nech sme rýchlo tam. Na ten výlet nikto nejde sám. Na tom mieste sú zázračné veci. Ako malí, boli sme tam všetci. Boli sme tam všetci. Áno, aj nás tretiaci pozvali do rozprávky. Veď keď sa povie zima a Vianoce, tak k tomu okrem vianočného stromčeka, voňavých medovníčkov a teplého čaju patria aj rozprávky. A my máme dnes tiež jednu pripravenú. Tak sa usaďte a začíname.
Kde bolo, tam bolo, veď to všetci poznáte. Žil raz kráľ so svojimi 4 dcérami. Bol to kráľ času. On riadil, kedy má byť noc a kedy deň, kedy vietor a kedy dážď. A jeho dcéry, jar, leto, jeseň a zima, mu v tom pomáhali. Mal z nich veľkú radosť. Dievčatá boli krásne, milé, dobré a pracovité. A pritom boli veselé a mali sa radi. Jar zobudzala kvetiny, trávičku, vtáčiky štebotali, keď videli, aká je pracovitá. Starala sa o to, aby gazdinky mohli zasadiť všetky potrebné semienka. Dávala pozor, aby včeličky mohli zbierať med, aby stromy zakvitli. Naberiem vodičku, polejem trávičku, zobudím sedmokrásky, fialky aj prvosienky, poštiklím jablone a zobudím včielky, aby nektár nazbierali a medík nám prichystali. Ako sejú mak. Ej, tak
Druhá dcéra Leto bola vždy veselá, vysmiatá, mala rada svoju prácu, lebo teplo pomáhalo všetkému rásť. Polievala kvety, záhrady, aby sa všetkému, čo je sestrička Jara zasadila, darilo. Ale najradšej sa hrávala s deťmi. Tých bolo všade plno. Na lúkach, pri potokoch. Hop sa, hej sa tralala, vietor v stromoch vyzváňa, slniečko sa usmieva. Pozri, to je nádhera. Pred teplom sa skryjem v lístí stromu, potôčik ma ovlaží, potešia ma pekné kvietky a čerešňa ma osvieži.
Jeseň bola zase veľmi pracovitá, veď toho aj mala veľa na starosti. Zvieratka musela pomôcť nachystať zásoby na zimu. Musela dať pozor, aby boli všetky jablčka, hrušky schované v komorách, kým príde mráz. Mrkvička, petržlen, zemiaky, to všetko sa muselo schovať do pivníc. Joj, toľko veľa práce mám, kým úrodu pozbieram. Jablčka do košíka, slivky do kýblika, zemiaky do vreca, orechy kráste sa. Všetko pekne pochystať, nech môžu potom stromy spať. A ešte poobliekať stromy do pestrých šiat. Ešte, že mala veľa pomocníkov. Kde bolo, tam bolo. Bol razitý domček s utešenou záhradkou, rástla mrkvičky, hrášky, papričky, ale hlavne jedna veľká veličízná repka. Jajaj, čože sa nám toho roku urodilo? Ako si zaseješ, tak budeš žať. Oj, to je ale krásna repka, ale ako ju ja len vytiahnem, musím to skúsiť. Hej, rup, hej, rup, hej, rup. Babka, poď mi prosím ťa pomôcť, sám ju nevyťahne. No dobre, idem ti pomôcť, detko, ale to je naposledy, čo mi takto kazíš moju rannú siestu. Človek si v kľude ani kávu piť nemôže. Hej, rup, hej, rup, hej, rup. Ťahali dvaja, ale vyťahnuť sa im ju nepodarilo. Vnúčka, poď k nám, potrebujeme tvoju pomoc. Nejde nám repu vyťahnuť. Babi, ja už musím ísť domov. Čaute, už idem, rada pomôžem. Hej, rup, hej, rup, hej, rup. A tak ťahali traja. Ťahajú, ale vyťahnuť nemôžu. Hau, čo sa toto stalo? Môžem pomôcť? Áno, psíček, pomôž nám prosím. Už sme skúšali naozaj všetko, ale repka nechce von. Hej, rup, hej, rup, hej, rup. Ej, Veru, ani 4 repku nevytiahli. Ňau, čo tu robíte? Môžeme vám pomôcť? Áno, mačička, poď k nám, každá pomoc sa hodí. Hej, rup, hej, rup, hej, rup. A tak ťahali 5, ale vytiahnuť aj tak nemôžu. Pip, už vás dlhšie sledujem. Prečo ťaháte repku? Myška, pomôž nám prosím. Už sme tu naozaj všetci, ale repka stále nechce von. Tak dobre, keď pomôže každý, pomôžem aj ja. Hej, rup, hej, rup, hej, rup. Ďakujem vám všetkým. Bez vás by som tú repku nikdy nevyťahol. Spoločne sme to dokázali.
Sestra Zima bola veľká dáma a parádnica. Mala rada čipky, perly, diamanty, závoje, ale nenechala si to len pre seba. Ozdobila nimi stromy, lúky, ploty, aj domy. Uspávankou uspala všetko okolo, aby si oddychli a nabrali síl. A jej najobľúbenejšími dňami boli Vianoce. Všetko voňalo, stromček sa ligotal a deťom žiarili oči. Už je zima, už je mráz, kam sa vtáčku, kam schováš? Schovám sa do javora, tam je moje komora. Už je zima, už je mráz, kam sa vtáčku, kam schováš? Schovám sa do čečiny, to sú moje periny. Už je zima, už je mráz, kam sa vtáčku, kam schováš? Schovám sa pod stromy, tam sú moje zásoby. Už je zima, už je mráz, kam sa vtáčku, kam schováš? Schovám sa do medze, tam vetrisko nevleze. A keď skončí, čo urobíš? Na oblohu vyletím a celý svet rozveselím. Zatvára pred nikým, Boha nočnej pekárni.
Veru kráľ mal o svojich dcer naozaj radosť. Veď ste videli, ako sa o všetko starali, ale čo sa nestalo? Raz sa jar, leto, jeseň a zima začali škriepiť. Ktorá z nás je najväčšia? Každá chcela byť tá naj. A vadili sa a dohadovali. Ja som najkrajšia, veď sa len pozrite, Ja som najkrajšia, veď sa len pozrite, aké krásne kvety na jar kvitnú, trávička ako zamat a tie stromy ako v nejakom bielom závoji. Videli ste niečo krajšie? Takže to určite ja musím byť tá prvá. Ale ja som najmilšia. Mňa majú radi všetky deti. To je samý smiech, radosť, hry a veselosť. Žiadne starosti. Mňa majú najradšej. Takže to ja musím byť tá prvá. A vy sa počúvate? Najkrajšia, najmilšia, čo to je? Ale ja som to najpotrebnejšia. Veď bezo mňa by bol všade hlad. A kde je hlad, tam sú aj choroby. Veď v jesenných mesiacoch sa zberá úroda, aby bolo čo jesť. Čo by ste vy bezo mňa robili? Takže to ja som tá prvá. No ale sestričky, ani jedna nemáte pravdu, hej? To ja som tá najlepšia, hej? Ja dávam všetkým oddych, spánok a pokoj, aby nabrali silu, hej? Ja som tá najlepšia. A sestry sa vadili a vadili, až to počul tatko kráľ. No a toto je čo, dcéry moje? Vy sa nikdy nehádali. Čo sa to s vami stalo? Tatuško, ty nás rozsúď. Ktorá z nás je najväčšia? Ktorá je tá prvá? Viete čo, dcéry moje? Blíži sa veľká vianočná slávnosť. Vždy prídu na ňu ľudia z celého okolia. Každá si pripravte niečo, čo sa mi najbude páčiť. Ktorá vec sa mi bude najviac páčiť, ktorá mi príde najkrajšia, tak tá odo mňa dostane ten kráľovský prsteň, ktorý sa vám tak páči. No čo, dcery moje rozvadené, súhlasíte? Áno. A tak sa aj stalo. Každý sa na vianočnú slávnosť tešil. Zdobili, piekli, chystali stromček. Konečne sa priblížil deň vianočnej slávnosti. Všetko bolo nachystané, vyzdobené, koláčiky, hudba, spev aj tanec. Tak, ako to na takýchto slávnostiach býva. Tak poďme mi pozrieť, práve začína.
sa z vianočnej slávnosti tešili. A aj naše rozhádané sestry si pripravili prekvapenie. Niektorá spev, niektorá hudbu, iná tanec. Poďme, pozrime sa na to aj my.
This is all I'm asking for. I just wanna see my
sa naozaj snažili. To bude veru ťažký oriešok, čo bolo najkrajšie. A tatko kráľ sa musel rozhodnúť. Ach, ako teraz? Ktorú z mojich sien mám vybrať? Veď každá si prichystala pekné prekvapenie. Kto mi len pomôže? Ako sa mám len rozhodnúť? Vidíš, ty moja stará priateľka Jabloň. Vždy, keď som si po teba sadol, tak som porozmýšľal. Ukludnil som sa a vždy ma dobrý nápad napadol. A teraz čo? Nevieš mi poradiť aspoň ty? Veru, môj kráľ, tu sa nedá vybrať. Ako by si aj mohol. Veď jedna bez druhej nemôžu byť. Nič by nezvládali a nič by sa nedarilo. Pozri sa na mňa. Na jar mi voda dáva vlahu, aby som vyhnala púčiky a kvety. V lete mi slnko dáva teplo, aby som rástla. V jeseni mi zem dáva silu, aby na mne dozreli všetky plody. A v zime mám potrebný spánok a oddych. Ďakujem ti, moja stará priateľka, za dobrú radu. A kráľ a jeho dcéry pochopili. Dobrota, láska, priateľstvo a pomoc, tieto dary, ktoré si aj v tomto vianočnom čase pripomíname, to je najvzácnejší poklad. Žiaden drahý kráľovský prsten sa mu nevyrovná. Lebo len keď vieme dať a rozdeliť sa, keď myslíme nie na seba, ale aj na druhých, vtedy sme naozaj šťastní. It's time to look inside.
Nech vládne pokoj a láska medzi vami, nech zhoja sa všetky vaše staré rany. Nech celá rodina zíde sa spolu, keď bude zasadať k štedrému stolu. Nech vám zdravie slúži celý dlhý rok, to vám ja všetkým vinčujem vo spolok. Není ho vidno. Milí naši hostia, náš príbeh je na konci a tentokrát sa skončil dobre. Prajem aj vám, aby sa vaše životné príbehy skončili dobre. Aby ste mali okolo seba ľudí, ktorí vedia pomôcť, ktorí vedia podať pomocnú ruku, potešiť, ktorí vedia darovať úsmev. A aby ste aj vy boli takými pre ostatných ľudí. Ďakujem všetkým našim deťom, aj tým, ktorí sú v sále s rodičmi, za to, že sa snažili s láskou a s radosťou pripraviť tento vianočný program. Dúfam, že si zoberiete so sebou aspoň vy trošku radosti, aspoň trošičku, pretože oni naozaj mali radosť z toho, že ho nacvičovali a že vám urobia s tým radosť. Chcem poďakovať aj vám, že ste si aj v tejto uponáhlanej dobe šli chvíľku posedieť s nami a dúfam, že to neľutujete. Za nás všetkým vám prajem šťastné a požehnané Vianoce. A ešte raz ďakujem.